Vážená paní riaditeľka, vážení učitelia a milí žiaci. Dovolte nám, aby sme vás mohli privítať tu v aule. Býva už zvykom, že každoročne sa s vami lúči žiaci tejto školy a rady by sme aj my. Nastal ten okamih, keď v našich mysliach ožívajú radostné, ale aj menej šťastné spomienky, ktoré sme prežili na tejto škole za tieto 3 roky. Už od prvých dní nám škola otvorila brány poznania a vy, milí učitelia, ste nás stáli po bokoch a pomáhali ste nám. Nedá mi nespomenúť, ako ste nás prevádzali a ako ste aj občas zvýšili hlas, keď naša lenivosť bola silnejšia ako náš chtíč. Za to všetko vám patrí jedno veľké ďakujeme. Ďakujeme za to, že aj v ťažkých chvíľach ste nás podržali. Vy ste nás viedli cestou učenia, zodpovednosti a aj porozumenia. Aj keď to s nami bol časokrát aj boj, vaše pohľady s trpezlivosťou aj občas pretiekli, môžete byť na seba hrdí, pretože ste nás doviedli až sem. Až na koniec. Vidíme už svetlo na konci tunela, pripravené do sveta, a to je hlavne vaša práca. Tým by som sa vám chcela v mene všetkých dievčat 3. K ešte raz veľmi poďakovať a povedať vám, že budete našimi vzormi do budúcna.